Dobrý deň, a kde sa dneska nachádzame? Nachádzame sa v Čutkovskej doline, necelých 500 metrov od Ružomberka, v nádhernom prírodnom prostredí. A v Ružomberku máme na predaj trojizbový byt blízko centra. Ideme sa na byt pozrieť a potom pozývam na halušky. A už sa teším. Samotný bytový dom. Po rekonštrukcii zateplený, nová strecha. K bytu je možnosť dokúpiť si aj garáž. Je to len 50 metrov. Ideme na byt. Tak, a sme v samotnom byte. Priestranná, slnečná, svetlá obývačka. A spálňa otočené na juh. A máme tu taký veľký balkón. Útulná kuchyňa. A máme tu aj vstup do detskej izby. Detská izba orientovaná na západ. Samostatné WC, samostatná kúpeľňa so sprchovým kútom a tento zaujímavý obklad. Ten by som vymenila. To je drevo, aj podlaha je drevená. Tak môže byť. Tak, a sme späť na farme v Čutkovskej doline. A je tu aj televízia Markíza? Ale Markíza, Janka, veď to je nie televízna farma, to je normálna zvieracia farma. Čo povieš na byt? Krásny, treba len dokončiť krb, menšie úpravy a viem si predstaviť tam bývať. Super. A vy, ak máte záujem, píšte, volajte, faxujte, telefonujte alebo rovno príďte. Vidíme sa na obliadke a prajem vám všetkým pekný deň. Dovidenia. Dovidenia. Ideme na halušky. Poďme.